Dobrý deň, volám sa Lucia Hurajová, mám 44 rokov, som herečka a dnes som prišla na casting. Volám sa Robo Jakab, vyštudoval som činoherné herectvo. Volám sa Kristína Tormová a vyštudovala som dramaturgiu, ale živila som sa herectvom vlastne celý čas, odkedy som ju vyštudovala. Moje meno je Marek Fašiank a som herec. Hrávaš postavy väčšinou komické alebo dramatické? Ja zásadne dramatické, ale ja som sa od vlastne mladosti potýkala s tým, že mi dávali hrať matky. Volám sa Martin Nehončák, mám už 43 rokov, som herec, vyštudoval som VŽMU. By som to povedal, že som pružný herec, ktorý sa nejakým spôsobom vie vtesnať do rôznych typov. Tak teraz, bol som 15 rokov, ma volali Harry a teraz ma posledné 3 roky volajú Tatušo, takže to je teraz moja aktuálna prezývka umelecká. Hral si v divadle niekedy postavu otca? No áno, mal som deti v divadle, áno. Predstav si, že si otcom nevyliečiteľne chorého dieťaťa. No, nechcem si to radšej. Tak to si ma teda zaskočilo. Predstav si, že si mamou nevyliečiteľne chorého dieťaťa. Ja si myslím, že to sú naozaj také situácie, kedy sú asi slova zbytočné.